Čo by to bolo za záhradku, keby v nej nerástlo aj zo pár hlávok kapusty, povedal si detko Večerníček. Vôbec si neuvedomil, že s kapustou je niekedy nad hlavou starostí. To nie je pre mňa, povie ustaraný detko. Oberať húsenice sa mi prieči. Pre mňa je však hračka, táto oberačka. Ponúkne sa ješ. Aha, prišiel si v pravú chvíľu, potešil sa detko. Dúfam, že tu aj ostaneš. Nebudú mať Hávko a mačka Polárka námietky? Nie, nikdy nevraveli, že by boli proti ješkom. Dobre, teda si privediem aj svoju družku. Mačka Polárka práve vtedy, čo si šila. Čo to bude, až to bude? Dečka, do detkovej komory, odpovie pyšne Polárka. Beda, ak ti spadne ihla a ja sa na nej popichám. Beda ti, ak mi vychlípeš mlieko. Tak, už sme tu, ale sme cestou vysmedli, vraví Ješko. Trochu si odpočinieme a potom sa uvidí. Prečo si mi vypil mlieko? Oborí sa mačka na psa. Prečo si mi nahádzala do trávy ihly? Zaútočí pes. Ale ja som nič také neurobila, bráni sa Polárka. Ale ja som sa mlieka ani nedotkol, čuduje sa Hávko. Mrzí nás, že si sa na nás, Hávko, popichal. Ani to sme nevedeli, že mlieko je vaše, súkromné. Ale my si to odpracujeme. Len si choďte kade ľahšie. My si na všetko stačíme aj sami. Aj. To je nešťastie, tohto roku sa veru kapusty nedožijem, lamentuje detko. Kde len tie ježe toľko trčia? Už sa na tú pohromu nemôžem pozerať. Zrazu pes a mačka pochopili, že niečo pokazili. Ideme im oproti, povie Hávko s Polárkou. Utekajme, zleje, utekajme, zleje, fučia ježe. Trochu to pichá, ale veď niečo vydržíme. Nedá sa nič robiť, detková záhradka čakať nemôže. Teda tak je to. Pes s mačkou s nami nič zlého nezamýšľali, povedia ježe s uspokojením.
Nočnú službu si priateľsky rozdelíme. Vy, ječkovia, budete strážiť záhradku a ja dvor s chalúbkou, povie Hauk. A nezabudni ani na ježkov. Ste stratili pichliačik, aby si na ňom mačka Polárka popichala labku? Nie, aby ste popichali odpočívajúceho Hauka, celú noc bol na nohách. Tohto roku je naozaj bohatá úroda kapusty a jablčok. Aj ježkov. Toľko ježkov som už dávno nevidel. Povedal napokon detko Večerníček.